úloha, dobré miesto na odloženie mobilného telefónu s bezdrôtovým dobíjaním. Pod touto stredovou konzolou ešte ďalší priestor. Napríklad pre mňa na odloženie 1,5 litrovej fľaše, ktorú do dverí nemám šancu dostať. Tam tie kapsy sú také veľmi úzučké, dobrá lakťová opierka, akože veľmi fajn. Pokiaľ by ste si mysleli, že tu niekto sa hral so žiletkou a tu vyrezával diery do palubnej desky po bokoch, tak nie je to omyl, nie je to niečo dorabané dodatočne, ale to sú prosím výduchy, ventilácie na bočné okná, aby sa vám nezahmlievali. Klasické vetráky máte potom dolu. Veľmi solidné sú tiež šmadlá na otváranie dverí, akože dobre, zaujímavé. No a samozrejme čínsky infotainment systém s grafikou, hardverom, softverom BYD, ale v takej zmenšenej forme. Tak ako zvonka sa vpredu pozeráme na stlačený Lamborghini Urus, tak toto je stlačený displej